Takže ahoj ľudia, vítajte u, neviem koľko to dielu. Asi 5. Áno, pravdepodobne to je 5. Z hry TSL Wonder. Dneska som tu za systém, ale s Lukášom. Takže, začneme hrať. TSL Wonder, to neviem ani prečo to natáčam. Ale je to oprdeli. Je to, musí to mať. Ako vždy prvé kolo bez čitov a druhú s čitmi. Pravdepodobne. Som sa, a dobre. Jakrát nie. Áno, mami. Áno, mistrče. Vidíš, nedal si mu headset. Áno, veľmi dobre. Učí sa. Iná. Chcem. Dívajte na to. Jakone. Headshotky, tak si to. Počkej, mama, tady by to nemoj. Pohode. Kúpime si. Už máš? Aha. Vieš, na čo sa toto dá kúpiť, dobre? Ale keď prídeš, dáš mu takto na headu a dáš mu znovu, tak dostaneš 70. Idem ti pomôcť, hej? Ty drnutý. Ja tu doma som. Fajn. No, mne sa nezdá, že by si to dával. Veď ako vždy vravím, že bude prekvapko, že... Strieľame. Kúpek. No, ty si to prekvapko fakt dal. Ty kokos, proste čo kedy sme sa dostali. No, tak my sme to natáčili už 3 diely a tie to nejde. Ideme znovu bez to, a prosím, sústreď sa na hru, hej. Dobre. No a on nám povedal to prekvapko. Takže zober. Ja, to sme už vravili aj v inom. Fakt? Hej. Ale to, že vravili sme iba prekvapko, nie aké to bude prekvapko. Aha, to som nevedel. Aha, ja som zabudol. Takže to nevadí, ľudia. Viete, že to bude Technic Pack. Nie úplný Technic Pack, bude to Techit Classic, lebo chyba tam jeden mod. Nie. Hej, Tonkrafting. No veď, ale to si tam sám stiahol. Nestiahol som. Stiahol si to tam sám? No stiahnem, ale chápeš, že keby som to stiahol, tak to nemusí už ísť. Ale on to tam si stiahol sám? Ja som sa ho pýtal. Aha, to som si stiahol sám. Osobný komentár som mu dal. No povedal, že to si sám stiahnul. Do toho. No. Vieš čo som zistil? Že on to není na 1.2.5, ale na 1.2.3. A preto tam nefunguje tá truhla. Lebo tam funguje až od 1.2.5. Počkaj, chod na bossa, kúp si už tú za 1000. Hej? Hej, kúp si. Počko. Počkaj. Kto ho zabije, toho je. Ty si ho zabil. Aj to vieš. Lebo viem, že si ho zabil. Ty si dostal plus 400. Som sa naučil, ako to dávaš. Musíš dať podavka. Čo podavka? Tak magická strela, vieš, v kuse. Ale nie, si to nemusíš to. Čo si dá to vstupu? Máš menšiu spotrebu, vieš? A to sa šikne, keď si v 5. kole. Potom ďalšie kolo urobíme také malé prekvapky. Pohoda. No uvidíš to. Najskôr si načitujeme samozrejme peniaze, to je u nás známe, že si čitujeme peniaze. Ako keď už po prvom alebo druhom kole. No, dneska to bude po druhom, lebo to prvé kolo bolo také trochu rýchlejšie ako zvyčajne. Už nahrávam 3 minúty. No, a niekedy má tak 3 minúty, má niekedy iba jedno kolo. Tak ale vtedy nebudú šináci, takže dobre. Nabij si, ako to vyzabijem, ne? Nabij si. Mám nabité. Fajn, mám tak šlipnúť. Fú, a to bolo rýchlo. Nabij si. Hej, ručko. To sú šľaka. Hej, okej. Hore máš. Nebo, poď, stíhaj. Tak som musel zakročiť. Ty si to je tvoje, ja som to svoje, hej? Hore tučňák. No, stíhaj. Ja to už nevidím v tých Ale ja ti čo nevidím. Dole ti. To viac krví má aj nevýhodu, aj výhodu. No, výhodu to má v trase, nevýhodu Hej, že my nevidíš.
No, môže to byť aj preto, že sme obidva na slepia. Ja nosím okuliare a on je. Dojdi. On je 9 pred plazmou. Tak to budeme sa slepia. Do riči. Musím kúpiť. Čo? No za 6 000 mi to kúpiť. Prečo? Lebo mám sa spiešiť, tak som nevedel. Ja mám 4 000 kašov. Tak kúpuj, ne? Kúpuj rýchlo, lebo za chvíľku kúpiš tie blbé granaty. Aj, dole. Aj, som ani nech... Neboj, teraz ja dám s týmto nám už aj ja jedného. Daj, poď. Pohode. Ty čo, on ma odmrstel? No to robí. Počkej, ja sa nabijem obidva. Fajn, ideme. Dávam tu podávka, tak ty si mi rovol. To je uhodnejšie. Trošku dopredu. Dávaj. Tučňák! Stíhaš ho? Nie. Skúš premeniť zbraň. Ale divo, dostaneme sa ako ďalej, bez čitov. Bez... Len tentokrát to bude cheaty. Takže, najskôr načítujeme peniaze, kúp si. A kúp si znovu. A teraz preskočíme pár kolov. A buď peťke. Sme v 5. kole, ináč tu chodia aj medvede, hej, takže si daj rovno už klobec. Ja môžem za to ešte chodiť aj s týmto, ale... Ty si daj rovno klobec. Nebo, nie, nechaj, ty si prišiel, ostal na svojom kurcu, jasne? Dobre. Ja to všetko stíham, ja už som tu sa dostal už do... Ja som už dával bossa posledný. Nechodí tu. Pohoda, to svoje. Ja sa kryjem svoje. Tak, a to medveď čo? No ja som nevidel. 8 minút. Ale že... Blbý medveď. Ten medveď ťa vždycky spomalí. Pardon. Všimne, že ten medveď ťa vždycky tak odmrští? Hej. Ja, nepláko. Ja používam ešte aj toto. Počkaj, síce máš kulomet, hej, ale takto to je dosť ťažké. Bude ti ďalší medveď. To ma bude viac. To bol ďalší medveď, mňa ešte ani jeden je. No a čo keby si dával... To je tvoj, to bol spolky, hej? No ale tak ježiš, ja tam mám dvoch bossov, jedného medveďa, no a ja to mám dať? Bol to z hora, išiel takýka dole. No ale tak to nie je za to, že to utekalo. No dobré, Môžu sa ďakujem to. ti tvoje. Kúp si zbrane. Aha. Ešte ďalšiu. To máš taký ten... To je taká záloha, vieš? Hej. No v pohode nevedia. Zmrtvý to nie? Stále to neviem čo. Wow. Dávaj dole si. Tušňák. Dávaj. Tušňák. Človek. Jako pekné, videl si to? To Pozriem aktívam. sa vo videu. Ježiš, počo sa budem s tou prehodiť? Ja neviem, či to... Neveď. Tak jak málo kiloh mám. No však voda je, že to sme pesníkov začali. Počkaj, ja som vystrelil a nič to nezabilo. Medveď. Pôjde. Ja viem ako. Tých bossov nemusíš dávať, tých prvých tých nemusíš dávať. Prečo? Ty oni idú pomaly, chápeš, ty môžeš si nechať nakoniec. Idem ti helpu. Medveď. Už bude konec. Nechaj ho! Doj ti! Prečo? Môžem... Nabij si, hej? Nechaj ho tohto. Nestrelaj po ňom, jasne? Hýbaj tu. Poď do bossa. Kde je boss? Toto je boss. Strieľaj. On ťa bude chcieť zhutnúť, jasne? Takže nechoď pred neho. Uhne sa! To čo, on môže prejsť? Hej, bacha, on ťa môže zhutnúť! Ty bako. On sa mohol vrátiť? Áno, on sa môže hocikedy vrátiť.
Aha, pardon, to som nevedel. Ježiši, taká šanca. Dobre ľudia, už to má 10 minútek, takže videli ste posledného bossa konečne. Sice s cheatmi, ale dostali sme sa k nemu, skôr sme ho aj zabili. Keby túto ten začal paliť hneď ako by prišiel, by sme ho aj dali. No a keby vedel, že ten boss ťa hlce, môže povedať aj za, takže čaute, dajte like a odber. Takže čus. Znovu povedať debil.